Na RTV Stará Pazova začínajú krátke televízne správy po slovensky. Vitajte. Pred obecnými budovami vo Zväčšane, Leposaviče a Zubinom potoku sú rozmiestnení príslušníci KFOR s ozbrojenými vojakmi. Nachádzajú sa tam aj príslušníci kosovskej polície. Polícia pred obecnou budovou vo Zväčšane použila slzotvorný plyn proti zamestnancom miestnej samosprávy. Predstavitelia srbskej listiny predložili dve žiadosti KFOR-u, od ktorého očakávajú, aby ich ďalej odovzdali príslušníkom polície, aby noví albánski primátori nevstupovali do obecných budov a aby sa špeciálne jednotky kosovskej polície okamžite stiahli. Zatiaľ je tam situácia pokojná. Na severe Kosova je od dnes prerušené vyučovanie vo všetkých základných a stredných školách aj v škôlkach. Rozhodnuté tak bolo na zasadnutí riaditeľov škôl s predsedom školskej správy. Minister obrany Srbska Miloš Vučević uviedol, že srbské ozbrojené sily zostanú do piatka v najvyššom stupni bojovej pripravenosti a vojenské formácie boli dnes do 14. hodiny plne rozmiestnené pozdĺž administratívnej línie s Kosovom a Metochiou. Vučević očakáva, že sa kríza na Kosove vyrieši politicky a nie vojnou. Hovorí, že náčelník generálneho štábu vojska Srbska, generál Milan Mojsilovič, neustále rokuje s KFOR-om, ktorého úlohou je zabezpečiť mier a bezpečnosť pre srbský národ na Kosove. Predsednička vlády Anna Brnabičová dnes hodnotila, že situácia na Kosove a Metochii je napätá a zložitá a nikdy doteraz nebola ťažšia. Zároveň vyjadrila vďaku Srbom na Kosove, že zachovali pokoj a zdržali sa násilia. Podľa Brnabičovej bola reakcia KFOR-u oneskorená a poukázala na to, že úlohou tejto medzinárodnej misie je chrániť záujmy a mier ľudí v Kosove a nie chrániť tých, ktorí nepokoje vyvolávajú. Situácia je detailne monitorovaná. Hale pokrajinskej vlády boli dnes užívateľom na základe výzvy pokrajinského sekretariátu pre hospodárstvo a turizmus odovzdané zmluvy na udelenie nenávratných finančných prostriedkov pre podnikanie žien na pokrytie výdavkov spojených s kúpou strojov, vybavenia počítačového systému, softvéru alebo služieb s cieľom inovovať a digitalizovať proces výroby v roku 2023. Zmluvy slávnostne udelil podpredseda pokrajinskej vlády Branko Čurič a pokrajinský tajomník pre hospodárstvo a turizmus Nenad Ivanševič. 73 podnikateliek získalo celkovo 8,5 milióna dinárov na zveľadenie svojej práce. Daždivé počasie sprevádzané vetrom a lokálnymi búrkami počas minulých dní zatiaľ nezanechalo žiadne viditeľné škody na poliach v Staropazovskej obci. To sú prvé odhady z terénu, ale je potrebných niekoľko dní, aby sa situácia zmapovala detailne a celoplošne, povedal pre RTV Stará Pazova agronóm Staropazovského napredku Vladimír Muževič. Keďže zrážky mali lokálny charakter, v rôznych častiach obce napršalo od 5 do 25 litrov dažďa na meter štvorcový, konkrétne v centre Starej Pazovi to bolo 24 litrov, vo Vojke 10 a okolo Petrovičovho Salaša 5 litrov. Zem je už plná vlahy a ďalšie zrážky pre poľnohospodárov nie sú žiadúce, lebo prospievajú rozvoju chorôb a rastu burín, takže keď pôda vyschne, bude treba urobiť kultiváciu a potrebnú ochranu. Folklórny súbor Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka včera večer v rámci celovečerného koncertu oslávil 31 rokov svojho pôsobenia pod týmto menom. Klasy sú symbolom úrodnej panonskej roviny a od roku 1992 v Starej Pazove pod týmto názvom pôsobí prvý súbor Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, ktorý celovečerným programom oslávil svoje 31. narodeniny. Oslavy sú aj na odmeny a preto Libuška Lakatošová, predsedníčka spolku, piatim tanečníkom udelila uznania za 10-ročnú účasť v súbore, hoci všetci tancujú od malých nôh. Maríne Vestegovej, Danuši Vestegovej, Viktorovi Križanovi, Danielovi Molnárovi a Aleksandrovi Popovi. No, v tanečnom súbore som už 14 rokov, 10 rokov v klasách a 4 u pani učiteľky Červenskej. Ako sa to stalo, ako si prišla a prečo si zostala? No, doviedla nás mamika, lebo sa nám od naveky páčili sukne, sami sme sa obliekali, lebo nám je aj babka, aj jedna aj stará babka v kroji, tak sme to chceli aj my, sa nám to páčilo a tak sme prišli my. Otec tancoval, tak som aj ja potom aj brat bol tu spolku, potom trocha aj v základnej škole bolo tancovať. Doneslo mi predovšetkým kamarátov,
aj tu v súbore, aj mimo, v druhých súboroch, aj lásku. Zostávaš tancovať, či nie? Zostanem, ale nie toľko aktívne. Koľko budem stíhať, tak budem tu. Okrem klasov a ľudového orchestra vystúpili speváci solisti, budúci členovia prvého súboru, detská skupina spolku Janka Čmelíka, Združenie pazovských žien, herci Slovenského divadla VHV a folklórny súbor v Šírom poli Hruška z Kovačice. Pre koncerty klasov je príznačné to, že sa vždy nesú v znamení nejakej témy a tentokrát to boli poľné práce v programe pod názvom Topazovsko pole na peknej rovine. Pre každý koncert nejaká inšpirácia musí byť a ja som si tak rozmýšľal, že o tej pazovskej rovine, o tej zemi, poliach by sa mohlo niečo vyrozprávať. Tak proste aj my máme nejaké choreografie, ktoré ešte sme všetko nezaradili do tohto programu, ale tieto choreografie také niečo o zemi, o poli, rozprávka proste tiekla tak, ako išla nejaká o tej zemi, o obrábaní, pôde, o našom živote na tejto rovine. Folklórny súbor klasy v najbližšom období očakáva oblastná prehliadka folklóru, tiež folklórny festival Tancuj, tancuj a zahraničné zájazdy. Do Klenovca na folklórne slávnosti Klenovská rontovka a na festival v Helpe. Pozvánka do kina v Starej Pazove tak ako dnes aj zajtra sú na programe dva filmy. O 18. hodine je to titul pre mladších divákov Malá siréna a o 20. tretia časť Strážcov galaxie. Vstupné do kina je 350 dinárov. Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Ústavom pre transfúziu krvi Vojvodiny pozývajú staropazovčanov, aby zareagovali na výzvu a prišli darovať krv. V Starej Pazove bude najbližšia pravidelná akcia organizovaná v stredu 31. mája od 8. do 14. hodiny v transfúznom vozidle, ktoré bude zaparkované pred budovou obce. Potrebné sú všetky krvné skupiny. Krv môžu darovať zdraví občania vo veku od 18 do 65 rokov a vašich 10 minút môže zachrániť až niekoľko životov. Elektrodistribúcia oznamuje, že v útorok 30. mája v čase od 9. do 14. hodiny bude odstavená dodávka elektrickej energie vo Vojke v týchto uliciach Cára Dušana, Solunska, Vojvode Putnika, Drage Jovanoviča, Vojvode Mišiča, Sremska, Radivoja Bukurecko, Gbranka Radičeviča, Vojvodianska, Bosanska, prvá časť ulice Sáve Kovačeviča, Živka Uroševiča, Slobodana Čobanoviča od čísla 20 a 21 do konca ulice, ďalej Svetok Sáve, Bratček Ruin, Partizánska a Teslu. Reprezentácia Srbska v baskete 3-3 dnes ráno odcestovala do Viedne na majstrovstvá sveta, ktoré sa budú konať od zajtra do 4. júna, zverejnil dnes basketbalový zväz Srbska. Srbsko bude na majstrovstvách hrať v skupine A s Francúzskom, Nemeckom, Brazíliou a Madagaskarom. V srbskej reprezentácii je starobánovčan Dejan Majstrovič a ďalej Marko Brankovič, Michajlo Vasič a Strachyňa Stojačič a selektorom bude Marko Ždero. Prvý zápas naši basketbalisti hrajú zajtra o 18:40 proti Madagaskaru a potom o 22:00 proti Francúzsku. Sny karate klubu Mladosť z Novej Pazovy sa splnili už v prvý deň na majstrovstvách Balkánu pre deti, ktoré sa konajú v bare v Čiernej Hore. Duňa Sekuličová získala striebro v disciplíne športové boje v kategórii pionierky nad 40 kg. Aby získala túto medailu, zvíťazila nad superkami zo Slovinska, Severného Macedónska, Čiernej Hory a Turecka a vo finále prehrala s Rumunkou. Po prvom súťažnom dni reprezentácia Srbska získala spolu 17 medailí a zajtra sú na pláne súťaže v kategórii chlapcov. Futbalové výsledky z víkendu. V 28. kole srbskej ligy skupina Vojvodina jednota v Starej Pazove prehrala s lídrom v tabuľke s Textilcom z Odžaku 2-0. Podunavac v Belegiši prehral s Dynamom 1945 z Pančeva výsledok 4-0. Omladinac z Nových Bánoviec mal v tomto kole voľno. Momentálne je v tabuľke 6., Podunavac 7. a jednota 8.
Vojvodinská liga skupina Juh Radničky v Novej Pazove zvíťazil nad Slogou z RDVK 2-1. Dunaj v Starých Bánovciach získal drahocenné body, keď vyhral nad Indexom z Nového Sadu 5-1. Dunaj je na 12. mieste v tabuľke, Radničky 15. A ešte Sriemská liga. Jadran z Golubiniec prevalcoval klub Borac 1925 v Martinovciach. Výsledok 7-0. Sremac z Vojky v Mandelos remizoval s Fruškohorcom 2-2. Jadran je teraz druhý v tabuľke a Sremac 14. Zajtra na námestí Zorana Dindiča v Starej Pazove futbalový klub Červená hviezda zrealizuje akciu Hviezdny karaván. V čase od 18. do 21. hodiny bude na námestí pre návštevníkov, fanúšikov postavená tzv. Fanzóna, kde bude zriadený stánok pre zápis členov s pohárom Ligy majstrov, pri ktorom sa prítomní budú môcť odfotiť. Akcia sa koná v rámci pravidelných podujatí klubu, aby sa rozšírila základňa členov a aby sa propagovali výsledky. V útorok bude oblačno, po obede s možným slabším dažďom, no podľa meteorológov sa k večeru riadne rozpršia, nevylučujú ani búrku. Podobné upršané počasie môžeme očakávať počas celého týždňa. Zajtra nám teplomer ukáže hodnoty od 15 po maximálnych 24 stupňov a slabší vietor bude fúkať prevažne zo severnej strany. A ešte meninová bodka na záver. Dnes vo Vojvodine oslavujú sviatok mena Vilma a Amanda, zajtra Ferdinand. To už bola posledná správa na pondelok 29. maj. Dovidenia zajtra.